V tomto videu by som chcel približiť, ako v poslednej dobe používam kameru GoPro. Kameru GoPro mám veľmi rád, jej výhoda je to, že je kompaktná, má širokouhly záber a nemusím tam riešiť ostrosť. V poslednej dobe ale kameru GoPro používam výhradne na rodinné účely, to znamená, že keď máme nejakú oslavu alebo akciu, tak si zoberiem GoPročku, vložím ju do vrecka a nemusím nič riešiť. Vyťahnem ju, stlačím jedno tlačidlo, kamera začne nahrávať, natočím si čo potrebujem a som v kľude. Áno, je pravda, že podobné veci sa dajú natáčať mobilným telefónom, ale ja to natáčanie tým telefónom moc nemám rád, pretože musím si sledovať baterku, musím sledovať ostrosť, ten telefón je taký nemotorný, nedá sa hoci kde položiť. Aj keď netvrdím, že mobilným telefónom sa nedá natočiť tiež pekné video, ale podľa mňa v tomto je lepšia tá GoPročka. Ďalšia výhoda kamery Hero 8 Black je v tom, že má výbornú stabilizáciu, čiže nepotrebujem so sebou nosiť nejaký stabilizátor, jednoducho mám iba kameru a mám tam všetko. V poslednej dobe som ale začal dosť používať držiak shorty, ktorý to máme takto pekne položený. Je to vlastne výhoda v tom, že je to malá teleskopická tyč a zároveň statív. Pretože keď natáčam tie rôzne rodinné oslavy, tak to, že položím kameru na stôl je fajn, ale niekedy je potrebné troška nakloniť ten uhol smerom dohora a podobne. A v tom je výhoda tohto držiaku shorty. Je naozaj kompaktný, malý, zmestí sa vám do vrecka a nemáte s tým žiadne starosti. Priznajme si to, veľmi veľa z vás, aj ja, aj v môjom okolí ľudí začínalo natáčať s kamerou GoPro. No on postupne sa človek zlepšuje a potrebuje ísť vyššie a vyššie. A na tom nie je nič zlé, samozrejme, tak to má byť. Ale hovorím, ja keď som si už prešiel rôznymi kamerami, aj som kadečo skúšal, tak už keď riešim niečo rodinné, nepotrebujem mať nejakú brutálnu kameru, brutálny obraz. Skôr ide proste o to, aby som nemusel riešiť ostrosť, či mám niečo v zábere, či som to chytil. Naozaj tá GoPročka je v tomto veľmi jednoduchá a poskytuje všetko, čo potrebujem. Pri tých rodinných veciach nejde o to, aby bolo niečo ostré a rozmazané pozadie alebo niečo. Tam ide skôr o to zachytiť ten moment a viac menej, keď to je v rodine, tak ten záber nemusí byť úplne nejaký profesionálny, ale ide o ten okamih, o ten moment. Dajme tomu ako ja, keď som natáčal svoju dceru, ktorá mala 2 roky a dostala tortu a bola celá z nej šťastná. No a ide o to, že som si ten moment užíval ja aj vnútorne a zároveň som si ho natočil a postrel som si z toho krásne videjko. Keby som tam zobral napríklad túto Soničku A7 III, akože ten obraz by bol určite krajší, ale nerobil by som nič iné, len by som fotil, točil, ostril a kadečo. Samozrejme mal som so sebou aj foťačik, že som sem tam spravil fotku. Ale tá GoPročka mi to veľmi uľahčuje a je to také pre mňa oslobodzujúce. Takže takto v poslednej dobe používam kameru GoPro skutočne vyhradne na rodinné účely, prípadne na nejaký výlet alebo na nejakú turistiku. Tak len toľko som chcel k novej kamere Hero 8 Black. U nás na YouTube nájdete aj rozbalenie kamery a taký videopohľad od garažistov, od Garage TV, takže dole máte všetko nalinkované. Kamera je u nás rozbalená, tak sa pokojne zastavte a môžete si ju vyskúšať. Ak ste zďaleka, tak kameru si viete u nás aj online zapožičať, viete si ju vyskúšať, aby ste sa uistili, že to je tá správna voľba pre vás. Ešte by som aj doplnil, že u nás máme zbierku GoPro kamier, máme tu prvú kameru GoPro, druhú kameru GoPro, takže pokojne sa zastavte, môžete si pozrieť všetky kamery GoPro a uvidíte ten postupný vývoj, ako sa GoPročka vyvíjala. Ak potrebujete s čímkoľvek poradiť, tak nás nemáte kontaktovať telefonicky, mailom, prípadne využite našu online podporu. Odpoveď môžete mať behom pár sekúnd. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.